Parašutizmus je spravidla verejnosťou považovaný za jedno z najextrémnejších športových odvetví, spojený s rizikom a priamým ohrozením života. Parašutizmus však prekonal za posledné 10 ročia radikálne zmeny. Padák sa zmenil zo záchranného prostriedku na športový nástroj a parašutizmus atraktívnym športom dostupným širokej verejnosti. Vďaka intenzívnemu vývoju v oblasti techniky sa miera rizika znížila na minimum a parašutizmus sa zaradil pod bezpečné športy. V dnešnom modernom parašutizme existuje viacero športových disciplín, členených na skydiving a klasické. Skydiving je pomenovanie pre tie disciplíny, pri ktorých sa činnosť vykonáva počas voľného pádu. Dnešní skydiveri skáču práve kvôli voľnému pádu a padák je už len nástrojom, ako sa bezpečne dopraviť na zem. Parašutisti vytvárajú počas voľného pádu určené tvary a formácie, čiže v horizontálnej, vertikálnej polohe, prípadne v sede. Letisko Slávnica je už dlhodobo miestom, kde sa schádzajú skydiveri z celého Slovenska. Chodia tu trénovať aj špičkoví športovci z cudziny. V piatok 9. júla sa na letisku Slávnici konala súťaž parašutizme pod názvom Speed Star 2010. Parašutisti, ktorí sú v tom určenom týme, je ich 5 plus kameraman, vyskakujú z lietadla postupne, nesmú sa držať a ich cieľom je vlastne čím skôr chytiť hviezdu, to znamená všetci do okruhu za ruky. Rozhodovali sme sa, aký typ súťaže zvoliť a toto je vlastne typ súťaže, ktorú vedia skákať všetci, lebo všetci vedia vyskočiť a vedia sa nejakým spôsobom vo vzduchu dobehnúť a chytiť za ruky. Čo to ako vlastne vidieť je celkom dobrý ohlas, pretože máme tu 36 súťažiacich, čo sa už dlho vlastne na Slovensku nestalo, aby prišlo 36 súťažiacich na nejakú parašutistickú súťaž. Podmienky súťaže sú jednoduché, stačí vlastne, aby parašutista mal licenciu A, a môže túto súťaž skákať, pretože sa jedná relatívne o jednoduchý typ zoskoku. Ide o to, aby 5-členné družstvo po výskoku z lietadla chytilo čo najskôr tvar v tvare hviezdy a tento tvar udržalo minimálne 3 sekundy. Čo je vlastne kritérium pre stanovenie poradia v súťaži? Je to vlastne rýchlosť chytenia daného tvaru, čiže hviezdy. Každé družstvo skáče s kameramanom, ktorý potom video záznam prinesie na rozhodovanie rozhodcovi a z tohto záznamu sa hodnotí výsledok. Keďže ide o neoficiálnu súťaž, neexistujú pre túto disciplínu žiadne pravidlá, tak boli vytvorené špeciálne pre túto konkrétnu súťaž. Organizátora sme sa opýtali, čo musí prípadný záujemca vedieť, aby sa mohol zúčastniť súťaže. Potrebuje absolvovať kurz voľného pádu. To znamená, že najskôr musí absolvovať lekárskú prehliadku, povyplňovať nejaké papiere, zaplatiť si členské, v ktorom je poistenie proti úrazu a proti nejakým iným škodám. A vlastne absolvovať kurz, ktorý trvá 9 zoskokov, kde najskôr s dvoma inštruktormi a potom s jedným inštruktorom trénuje všetky tie bezpečnostné veci, ktoré sú potrebné na to, aby potom následne mohol skákať sám, učiť sa ďalšie veci, aby vedel bezpečne pristáť, otvoriť padák a vedel stabilizovať nejak sám v tom vzduchu. Aké sú vlastne podmienky, aby človek mohol uspieť v takejto súťaži, to znamená umiestniť sa na jednom z popredných miest? No aj keď si všetci myslia, že je to veľmi jednoduché, že povyskakujú z lietadla a nejako sa pochytajú, tak samozrejme aj v tejto súťaži všetko závisí od techniky. Veľmi kľúčový je výskok, čo sa vlastne ukazuje dnes, keď pozeráme priebežne videá, ako sa hodnotia. Veľmi dôležité je veľmi rýchlo vyskočiť. Všetci musia vyskakovať čo najskôr, povedzme do jednej sekundy by malo byť to družstvo von, pretože lietadlo letí 50 metrov za sekundu a keď vyskočím o sekundu neskôr, tak som vlastne 50 metrov od toho ďalšieho súťažiaceho. Takže podľa mňa kľúčový je výskok. A potom samozrejme vedieť zabrzdiť v tej konkrétnej vzdialenosti, pretože to telo má určitú zotrvačnosť v tom vzduchu a keď sa blížim vysokou rýchlosťou a neskoro zabrzdím, tak prepadnem vlastne pod zostavu a zoskok je pokazený. Súťaž sa skončila a nastal čas na vyhodnotenie. Na treťom mieste skončilo družstvo Kasovia z Košíc. Na druhom mieste sa umiestnilo družstvo Speed Star zo Spišskej Novej Vsi. Zvíťazilo družstvo Zoskok SK z Prievidze. Ja som spokojný a rád, pretože my sme sa sem prišli vlastne zabaviť a toto je len také príjemné spestrenie tohoto dňa. Tým sme poskladali v podstate včera.
A no, trénovali sme ako keby celý rok so skokmi. Skáčem nejaké 4 roky. Dostal som sa k tomu vlastne cez rodičov, ktorí obidvaja skáču a v podstate vyrastám v Prievidzi. Skáčem RVčka, kamery k tandemom, presnosti pristátia, v podstate všetko v tomto športe skúšam. Súťaž predčila naše očakávania. Zúčastnilo sa jej 6 tímov z celého Slovenska. Súťaž dala šancu novým praštistom a zároveň aj tým starším spolu v skupinovej akrobácii vytvárať určité formácie. Ukázala krásu tohto športu, pri ktorej sme sa dobre zabavili a skvele si zasúťažili. Nikto sa nezranil a to je pre nás podstatné. Rozdali sme diplomy a určili víťaza pre tento rok. V tento deň vznikol v Slavnici nový slovenský parašutický rekord žien v skupinovej formácii. Radosť výkonu bola skutočne veľká. A nie len ich, ale aj ich kolegov.